dobrý deň. Volám sa Robo Grigorov. Na svete je stále veľa vecí, ktoré nevidíte. Veci, o ktorých sa bežne nič nedozviete, ale pritom stoja za poznanie. Možno práve tie nájdete aj vy v časopise Zem a vek. Ja som ich tam už našiel. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Je tu ZVTV, relácia Dialógy a v nej hosť Miroslav Kamenský. Ahoj, vítaj v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. No a vy viete, že keď vidíte Miroslava Kamenského, budeme hovoriť o vojne na Ukrajine. Je to rok, o nejaký deň. Skús zbilancovať, čo ten rok priniesol Ukrajine, svetu, Rusku, nám. Tak, bilancia vojny na Ukrajine po roku pre Ukrajinu je asi takáto. Tak pre fanúšikov kievského zločineckého režimu mám veľmi zlú správu, pretože Ukrajina ako štát, ale Ukrajina ako ľudia vojnu prehrala. Vysvetlím už? To. No, prehrala ju takto. Ďalej bojuje už len zločinecký kievský režim, ktorý v 100 000 vrhá ľudí na front, úplne nezmyselne. Výsledky celkového vojenského úsilia sú takéto. Ukrajina je v troskách, bez elektriky, pri sviečkach. Podľa Svetovej banky minus 55% priemyselnej výroby. Tie čísla budú ešte pravdepodobne vyššie, lebo viete, my nie sme ani v dobe drevného hospodárstva, ani v dobe pary. V 21. storočí je elektrika potrebná na všetko. Čiže nie len na vedenie modernej vojny. Vy potrebujete elektriku na výrobu a ak chcete bojovať, tak bez elektriky to nie je možné. Ako som povedal, boj je už len kievský zločinecký režim, pretože ďalej by nemohli, povedal by som, rozkrádať tie miliardy, ktoré z celého sveta na Ukrajinu prúdia. Toto je pre mňa najhlavnejší motív, prečo sa pokračuje vo vojne. Môžeme povedať dve historické paralely. Prečo si sa ma spýtala, že už? No, už je to tak. V roku 1943 Hitler prehral pri Stalingrade. A vtedy už vedeli aj Briti, aj Sovieti, ale aj Američania, že vojna už ide dole kopcom. Tá vojna ešte trvala 2,5 roka, až do 8. mája 1945. Ale výsledok už bol predurčený. Aj teraz sú tie skutočnosti vypočítané a dokonca podľa amerických verejných zdrojov neexistuje ani jediný scenár, že by Ukrajina mohla z vojny výjsť ako víťaz, ako nepoškodená krajina, ako s funkčnou ekonomikou, ako krajina, ktorá nie je vyľudnená. Poďme na tie to skutočnosti. To náš mainstream hovorí. Ale náš mainstream. Oni nás klamali pri covide, oni nás klamali pri referende, oni nás klamali, celý deň nám rozprávali, že Rusi teda zaútočili na Poľsko raketou. Potom, keď Američania povedali, ale neboli to Rusi, boli to Ukrajinci, bola to ukrajinská S-300, vy ste počuli, že by niekto v mainstreame, v našich televíziách sa ospravedlnil a povedali, viete, čo by sme vám celý deň klamali? Nikto sa neospravedlnil. A takisto nás celý rok klamú o výsledkoch vojny na Ukrajine. A výsledok bude jednoznačný. Ukrajina z dôvodu strategického opotrebenia vojnu prehrala, z dôvodu, že už nemá dostatok živej sily na vedenie vojny, pretože Američania alebo aj Európa nemajú problém ešte stále im dodať dostatok zbraní. Však máme po samite v Ramštajne, to je v Nemecku americká vojenská základňa, a kde sa teda ministri obrany zase dohodli, ministri obrany štátov NATO, sa dohodli, že zase pôjdu nejaké zbranie na Ukrajinu. No, Nemci dlho váhali, ale teraz už oficiálne povedal aj kancelár nemecký Scholz, že už aj oni teda dodajú Leopardy, to sú tanky, to sú teda útočné zbranie na tú Ukrajinu.
No dobre, ale Nemci sú vazalmi Američanov. No, však... Nie sú slobodní, takže museli sa takto rozhodnúť. Ale čo to bude znamenať pre ten priebeh vojny? No, nebude... Že tam prídu nové a nové tanky? Takto, priebeh vojny ako taký sa nezmení. On sa troška len predlží. Viete, tá nízkonákladová Ukrajina už minula za rok vojny 3200 tankov. 2500 svojich a takmer 700 tankov im dodal celý svet. Od Polska, Česka, až po Maroko, lebo už aj Maroko dodáva. Tam bola veľmi jednoduchá vec. Američania spolu s Holandianmi odkúpili 90 tankov T-72 a tie v podstate z idú Maroka. Na... Áno, z Maroka. Tie išli do Čiech a Čechy, Česi ich normálne poslali na Ukrajinu, čiže čistá zlodejina. Tak. Ale to nezoberajme, lebo ten priebeh vojny to neovplyvní. Takto. Priebeh vojny by ovplyvnilo, keby im dodali 5000 tankov. Lenže... Ale Zelenský to chce. Je schopný tento svet mu dodať momentálne? Viete, koľko sa nachádza tankov v Európskej únii momentálne? Teda v krajinách NATO. Mm-hmm. Maximálne 2000. Bavíme sa o Leopardoch 1 a Leopardoch 2. Yes. 2000. Ale pozor. Turecko im tanky nedodá, lebo Turecko bojuje v Iraku, v Sýrii a dokonca aj vojenský sa, povedal by som, zapodieva angažuje aj Karabachom. A ešte nemá vyriešené konflikty aj s Gréckom. Takže Turci majú 300 tankov, nedodajú nič. Gréci majú tiež 300 tankov, tí tiež nedodajú nič. Myslím, bavíme sa o moderných tankoch západnej výroby. Pretože už všetky tanky sovietskej výroby, ktoré malo napríklad Polsko až po Bulharsko, už sú preč. A v podstate už tie tanky neexistujú. Čiže priebeh vojny by možno zmenilo dodávka 5000 tankov, ale tie už nie sú. A teraz poďme k tej výrobe. No tak len jeden závod, volá sa Ural Wagon Vaz, v Nižnom Tagile, to je mesto pod Uralom, tak tí sú najväčší svetový výrobca tankov, čiže je to ruský najväčší svetový výrobca tankov. Ak vynecháme výrobu Číny a Severnej Kórii, tak len tento jeden závod vyrába viac tankov ročne, viac ako 1000, ako celý svet dohromady. Čiže nie je možné, aby... Ale nebudú ich dodávať na Ukrajinu. No, budú ich dodávať na Ukrajinu, ale na tú ruskú stranu. No, tak. No, čiže ani Západ, celý Západ, ten miliardový, tá zlatá miliarda, nie je schopná dodať toľko zbraní na víťazstvo. To už je prepočítané, už aj Američania to majú prepočítané. Len Američanom vyhovuje, aby táto vojna trvala v tej fáze, že Ukrajinci nie sú schopní vyhrať, a Rusi ich nie sú schopní tak rýchlo poraziť. Mm-hmm. Im to vyhovuje. Čiže tam len peniaze to generuje vlastne. No, tak mŕtvych a peniaze. Američania budú jeden z ekonomických víťazov tejto vojny, pretože vojensko-priemyselný komplex USA zarobí stovky miliard. Takisto energetické koncerny zarobia ďalšie stovky miliard, lebo tie ceny energie sú šialené. Ale nie sú šialené v USA. Oni sú šialené mimo USA. Hej? Ak by ste sa ma spýtala, že kedy táto vojna skončí, no ona skončí veľmi jednoducho. Ako náhle prestane Západ a hlavne Američania dodávať zbranie na Ukrajinu, tak Ukrajina kapituluje veľmi rýchlo. No dobre, ale kedy to bude, myslí si, že prestanú, keď im to v podstate absolútne vyhovuje. Ukrajina za nich vybojuje to, aby oni mohli zarábať. A vlastne, kedy chcú, vtedy to môžu zastaviť. Akože môžu nechať vyskakovať toho Zelenského, pokiaľ treba oni a potom ho môžu zraziť. Nie. Takto. Pozrieme sa na blízku históriu. Hej? Takže, čo spravili Američania v Iraku? Rozbombardovaný, zničený štát. V Afganistane zničený štát. Líbia zničený štát. Sýria zničený štát. A Srbsko takisto rozbombardovali. Samozrejme, vtedy to nikto... Vtedy sa... Každému to bolo jedno. No, kto u nás v médii protestoval proti tomu? Sú no, isté národné skupiny ľudí, ale... A Dzurinda, ktorý sa chce vrátiť na scénu, no, vtedy povolil prelet, čiže zabíjanie. Výsledok tejto vojny takisto na Ukrajine bude, že Ukrajina bude zničená krajina v troskách. Ona je vyľudnená tá krajina, pretože v podstate Ukrajina v roku 1991, keď vznikla, tak mala takmer 52 miliónov ľudí. V súčasnosti na Ukrajine menej ako 20 miliónov ľudí. A... Viete, keď sa niekto povie, že Ukrajinci hrdinsky bojujú. A prečo stade ušlo takmer 32 miliónov ľudí? Prečo len od začiatku vojny ušlo ďalších 17 miliónov? A prečo do tej vojny ušlo 15 miliónov Ukrajincov, ktorí sú po celom svete? Ale napríklad už v Rusku je viac ako 6 miliónov ľudí, ktorí odišli počas tohto vojenského konfliktu. 4 milióny ľudí ušlo do Ruska pred rokom 2014. A pozor,
Ďalšie milióny ľudí sú na tých územiach, ktoré teda Rusko okupuje, alebo teda si pričlenilo. A z tých území už Ukrajinci nepostavia nikoho na front. To nie je možné. Takže Ukrajina prehrala na základe živej sily. Ona nemá dostatok živej sily. Vy dokonca môžete dodať aj 5000 tankov, keby sme ich mali. Ale jednoducho, nielen, že ich nemáme, a výrobné kapacity sú také, že nie je možné ich vyrobiť v priebehu 5 rokov, to nie je možné. No, dobre, a k tej žive tá je podstatná na to víťazstvo, lebo vy môžete mať húfnice, môžete mať tanky, ale vy keď nemáte živú silu, vycvičenú, profesionálnu silu, však ako, to nie je tak, že vy zoberiete niekoho na ulici a je z neho tankista. Alebo že niekoho vyučíte za 2 týždne byť delostrelcom. Ale to nie je možné. Na tieto systémy, moderné sa učí pol roka, rok. To sú minimálne termíny. Ako, samozrejme, že Západ vycvičuje týchto ukrajinských vojakov, ale to je nedostatočné. Ale že Leopardy prídu aj s obsluhou. Ale takto. Na tej Ukrajine momentálne je okolo 75 tisíc žoldnierov. Myslím teraz ako fyzických žoldnierov, lebo my máš aj druhú kategóriu, to sú tí vesmírni žoldnieri Ilona Muska, to je na dlhšiu tému, ale tí žoldnieri, oni nikdy nerozhodnú tú vojnu. Túto vojnu rozhodnú regulárne armády bojujúcich strán. K tým stratám treba tej Ruskej federácie treba povedať, ale veľmi podstatnú vec. Najväčšie straty, paradoxne v tejto vojni, nemá, myslím teraz ako v boji. Na počet obyvateľov nemá Ukrajina alebo Ruská federácia. Najväčšie straty má Donetská ľudová republika a Luhanská ľudová republika. Lebo tí už bojujú od roku 2014. Pretože kievský režim, to je jedno, či to bol Porošenko od roku 2014, oni ich tam bombardovali. Oni ich jednoducho delostrelcom rozbíjali Donetsk, Luhansk. Takže oni tam už majú tie straty obrovské. A samozrejme, že sa bránili proti tomu, že oni síce mali iný politický názor, ale tie politické ukrajinské elity povedali, no tak vy buď budete tak, ako my to chceme, alebo my vás budeme rozbombardovať. Veď tam sú jasné vyhlásenia Jasne. Porošenka, keď povedal v roku 2015, viete, deti z Donbasu budú sedieť v pivniciach, budú pri sviečkách a my ich budeme ďalej bombardovať. To je prezident štátu, ktorý nechá bombardovať delostrelcom vlastné obyvateľstvo, lebo oni považovali ten Donbas za vlastné obyvateľstvo. Áno. No. Tie okolnosti, náš mainstream ešte stále bude rozprávať aj niektorí naši analytici, to už od júna sme počuli, že Ukrajinci späť dobijú Krím, Ukrajinci dobijú a tak ďalej. Teraz. Môžu tam byť nejaké protiútoky, keď im svet dodá, dajme to, stovky tankov, alebo tanky sú útočné zbranie. Ale v súčasnej dobe, pri tej obrovskej prevahe, myslím, delostrelectva a raketového vojska, ktoré majú Rusy na ukrajinskom fronte, nie je možné tých Rusov poraziť. Pretože Západ zlyhal. Zlyhal v jednej veci. Nebol schopný rýchlo a dostatočne dať Ukrajincom také zbranie, aby v prvých fázach vojny tých Rusov porazili. Pretože náš mainstream nás oklamal v jednej veci. On povedal, a Rusko je slabé, má 1,8% HDP oproti 60% NATO. A čo je fajn, ale to sú vymyslené čísla, ktoré vo vojne neplatia. Pretože ak majú Rusy viacej tankov a delostrelectva oproti Ukrajincom majú Rusy 9-krát viac, 9-krát viac. A vy do tých zbraňových systémov potrebujete ešte muníciu. A munícia momentálne taká, že Rusi vyrábajú denne 20 tisíc delostreleckých projektilov. Oni používajú rozmer 152 mm, na západe 155 mm. Sklady už sú také prázdne, že napríklad aj Poliaci a ich armádne velenie povedal, ale my sme už dodali na Ukrajinu 40% nášho ozbrojeného arzenálu. Čiže už aj Polsko sa demilitarizuje výrazne. O Slovensku, tak no povedzme si, ako to vlastne môže byť. No keby sem Rusi dali na nejakého najlepšieho rozviedčíka, aby nás demilitarizoval ako štát, tak asi by lepšieho, ako máme teraz, asi by nenašiel. Pretože jednoducho tie počty zbraní, ktoré sme my dodali v rozsahu na náš priemysel, nie je možné dorovnať za celé roky. Hej. A k tým systémom, ktoré potrebujú tú muníciu, ak Rusi vyrábajú, a to sú tvrdenie Američanov. Ja používam americké zdroje, respektíve sú to anglicky hovoriace zdroje, ktoré povedali jednoznačne. Rusi vyrábajú, a to si môžete prečať, NBC News,
to je tretia najväčšia televízia federálna v USA, a tí povedali jednoznačne. Rusi vyrábajú neuveriteľných 20 000 elektrických granátov denne a my máme v USA pri súčasnej výrobe a výrobných kapacitách ročnú výrobu 180 000. Rusi denne 20 000, Američania 180 000. Takže a viete, Ukrajina už nemá žiaden vojenský tyl na svojom vlastnom území. To znamená, na Ukrajine nefunguje jediná výrobná fabrika zborárska a nefunguje ani opravárenská fabrika. Všetky sú rozbombardované. Ale Ukrajina má obrovskú výhodu v tom, že Európska únia a krajiny NATO ponúkajú ten tyl, kde sú opravárenské závody v Poľsku. Dokonca už aj u nás majú byť pri Michalovciach. Cvičia sa vojaci od Kanady, USA po celej Európe. Ale stále je to všetko málo na to, aby Ukrajinci mohli tú vojnu vyhrať. Ako? Dobre, ale zatiaľ sa to nemenovalo vojna, zatiaľ to bola špeciálna akcia. A tým, že teraz Nemecko porušilo z pohľadu Ruska všetko, čo mohlo týmto dodávaním Leopardov, veď veľmi dlho nad tým váhali, že či to bude, alebo či to nedajú. Poliaci celý žhavy by obišli všetko, aby to urobili. Tak nie je to už vstup naozaj do vojny, lebo hovorí sa, že možno práve po tom roku prezident Putin už povie, že nie špeciálna akcia, ale vojna. Takto. Tá horúca fáza vojny, myslím, z pohľadu NATO, by vznikla len vtedy, ak by tam naozaj NATO dodalo regulárne armády. To znamená, ak by naši politici, myslím teraz tí bruselskí, európsky, tam nahnali armády Poľska, Česká, Bulharská. No dobré, ani časť armády nie je nič, keď idú tam s tými leopardami aj vojaci, aj tí, čo ich budú cvičiť, tak to je... To by musela byť oficiálna časť, nejaká časť armády oficiálna. Takto ja predpokladám, že v najbližšej budúcnosti tí ako západní priatelia dodajú Ukrajincom maximálne 300 tých leopardov, a to ešte v dvoch verziách. Leopard jednotka, to je staršia verzia, to je niečo také ako T-72 sovietská, a Leopard 2. Ak Rusi dokázali, povedal by som, znefunkčniť a zlikvidovať 3200 tankov, ktoré mala Ukrajina v priebehu roka, tak 300 tankov... Nebude taký problém. Nič to nezmení, pretože Rusi nemajú zničený tyl. Ich vojensko-priemyselný komplex vyrába non-stop. Hej? Vieme, ako to bolo s raketami. Stále tvrdili, že už majú len na 3-4 útoky rakety. Ja tých Ukrajincov ľutujem, pretože to, čo nariadil Surovikin toho 10. októbra 2022, tak v podstate každý týždeň tam idú buď raketové útoky, alebo rakety z tých TU-čiek, ktoré sú 600 km od Ukrajiny, ale likvidujú okolie Kyjeva a infraštruktúru napríklad Lvova. A potom sú tam ešte útoky tých dronov. No a vstúpila na maska, čo znamená? Vstúpila na maska je oveľa podstatnejšie ako nejakých 300 leopardov, lebo poprvé, nie sú to nejaké moderné tanky. Viete, Američania stále váhajú dodať v podstate lepšie tanky Abramsy. Lenže tie Abramsy majú obrovskú... Ale vraj už sa rozhodli. Nemá ich to tam poprvé prevádzkovať. Po druhé, nemajú servis na to. To nie je také jednoduché. Ak sa vám tam niečo stane, tak Ukrajinci jednoducho tie tanky nehávajú v poli a idú preč. To nie je... A stojí to niekoľko veľa peniazy. No, vy potrebujete na to aj logistiku. Ten tank, napríklad Abrams, váži 65 tón. A vy keď nemáte nejakú techniku, ktorá by ho bola schopná niekde nielen doviesť, alebo aj odviesť, prepraviť, tak to vôbec nie je také akože jednoduché. A pozor, nebojuje sa v kanceláriách, bojuje sa, viete, v poli, v horách, na fronte. A samozrejme, naši politici, to už jedno, či je to v Európskom parlamente alebo kdekoľvek, oni sedia v kanceláriách a dumajú, ako by teda mohli vyhrať vojnu, a vymýšľajú si kade veci, kade aké nezmysly, že 1,8% HDP Ruska nemôže poraziť 6% HDP Európskej únie. No, Rusk, ako celého toho západu. Celého toho západu, hej. Vo vojne to vôbec neplatí. Ak by to niekoho bližšie zaujímalo, že aké sú kapacity Ruska, potom si stačí dať do vyhľadávača, napríklad amerického, ak to tam zadáte v azbuke, a tam dáte tankový závod, alebo bronetankový závod, remontný závod, tak vám ukáže, že tých závodov v Rusku je veľa. Výroba ide na plné obrátky. Putin s Medveďovom to dennodenne sledujú. Rakety sa vyrábajú non-stop, tanky sa vyrábajú non-stop, ale v oveľa väčších masách, ako napríklad v Európskej únii. Pretože tam je historicky jedna vec. Američania neboli pripravení na takýto konflikt, že by
Totiž aj Američania počítali, že to Rusko sa zrúti a že za 3 mesiace je po vojne a príde palácový prevrat v Moskve a bude farebná revolúcia. A zrúti sa ekonomika Ruska. To je ich sen. No, oni nás klamali. Oni nás klamali a povedali, skúsime. Tak, ako to skúsili v Afganistane alebo vo Vietname. Všetko, v podstate, nechcem povedať, že... Ja by som nepovedal, že Afganistan vyhral. Ale nemôžem povedať, že vyhral USA v Afganistane. Ak teda stade utekali, hej, a stiahli sa. No, a k tej technike tá rozhodne, ale oveľa väčšie škody Rusom spôsobujú vesmírne žoldnieri Ilona Muska. Elon Musk má, my ho poznáme ako majiteľa Tesly, prípadne Twitteru. Ale on má ešte dve oveľa zaujímavejšie spoločnosti kvôli tejto vojne. Má SpaceX, tie vyvážajú rakety Falcon 9, ako tie rakety vyvážajú hore satelity Muskovej firmy Starlink. A Elon Musk, on sám ako jeho súkromná spoločnosť má na orbite Zeme 3000 satelitov. Tých 3000 satelitov poskytuje nielen internet pre teda inštitúcie Ukrajiny, ale aj pre bežných ľudí. Preto napríklad hoď to si môže natáčať tie videá na telefón a celý svet za pár minút vie, že čo sa stalo. Však tam je 100 000 ukrajinských videí. Áno. A môžete to sledovať na všetkých zložkách, či od YouTube, alebo ktorá platforma sa vám páči. Ale tam je ešte tento problém, že oni už poskytujú tie satelity aj navigáciu. Čiže GPS-ko, to je Global Positioning System, ktorý vám povie, že kde sa napríklad nachádzajú isté zbrane a je teda možné ich zamerať, čo je veľmi významné pri delostrelectve, významné pri raketových vojskách a je to veľmi významné pri dronoch. Bez tejto GPS navigácie vám drony sú úplne zbytočné. Ale takisto aj raketové vojska. Však najslavnejšia americká zbraň na Ukrajine, HIMARSy, to sú raketové systémy, tak tie fungujú vyslovene na GPS systéme a vyslovene na tom, že musia mať kosmickú navigáciu a kosmickú komunikáciu. Lebo komunikácia a navigácia sú nie rovnaké veci. Treba doplniť aj to, že Západ, teda NATO, má 500 vojenských satelitov na obežnej dráhe. Ale tých 3000 satelitov Ilona Muska Rusom spôsobuje oveľa väčšie škody. Pretože tesne pred začiatkom vojny Rusi vyradili oveľa väčší systém a to vyradili Viasat. Je to americký systém, ktorý takisto poskytoval akože internet a komunikáciu. Ale tam bol taký kybernetický útok, že Rusi ho jednoducho vyradili. A dokonca tam boli škody vo Francúzsku, v Grécku, v Polsku. A Nemcom vyradili 5800 veterných elektráreň. Čo Nemci oficiálne priznali, čiže nejde o žiadnu moskovskú propagandu, toto sú údaje Nemcov, sú to verifikovateľné údaje. No a vtedy ich zachránil ten Elon Musk, lebo on dodal v prvej fáze 22 000 terminálov na Ukrajinu, aby teda mohli komunikovať s tou satelitnou, ako s tými satelitmi, s tými 3000 satelitmi. A aby teda mohla fungovať nielen veliteľské zložky ozbrojených sil Ukrajiny, ale aby mohli všetci komunikovať. Čak, pozrite sa, keby tam neboli tieto satelity, tak dennodenne by nemohol vystupovať ani Volodymyr Zelenský.